Naše dobrovoľnícke centrum Spletenia šije adaptívne oblečenie pre zranených v nemocniciach, najmä spodnú bielizeň a tričká, ktoré sa zapínajú suchým zipsom, ale aj nohavice či iné potrebné veci. Vďaka vašim finančným darom máme možnosť nakupovať potrebné materiály pre našu prácu. Starostlivo ich vyberáme a Julia, naša dobrovoľníčka, s láskou a zodpovednosťou striha a pripravuje každý kúsok na šitie. V každom ušitom stehu sa odzrkadľuje neha a teplo rúk našich krajčírok, ktoré vkladajú do svojej práce nielen zručnosť, ale aj kúsok svojej duše. Ďakujeme darcom aj za darované látky, najmä bavlnu a flanel, ktoré dostávame z celého Slovenska. Okrem oblečenia, najmä v zime, pletieme aj teplé ponožky, šály, rukavice či prikryvky, všetko, čo pomáha obrancom a raneným pocítiť našu podporu. Aj z kúskov látky vytvárame užitočné veci, detské hračky, kuchynské chňapky a rozvojové hry, všetko, čo prináša teplo a radosť do domácnosti. Táto práca je prejavom našej viery, našej lásky a našej nádeje. Nedodávame len siete, ale aj podporu, nádej a teplo pre tých, ktorí bránia náš domov. Ďakujeme každému z vás, kto spolu s nami pomáhate. Spolu sme silnejší.